V sobotu 20. apríla sa vidíme na prvom ročníku festivalu Pixelzes tu v Kreatívnom centre Trnava. Môžete sa tešiť na rozličné počítačové zóny, edukatívne prednášky, virtuálnu realitu, konzolové hry a budeme súťažiť aj o nový PlayStation 5. A tento krásny priestor vonkajší Kreatívneho centra premeníme od 10. do 6. večera na takú veľkú hernú zónu, kde si toto všetko môžete užiť a hlavne prvý ročník je pre všetkých zadarmo. Takže sobota, 20. apríl, tento krásny slnečný priestor a my sa na vás tešíme. A nemali by sme dať niečo vtipné do tej pozvánky, vieš, že keď budem tak niekde, že ti kopnem do kamery, že... Také. Dobre, dobrý prechod.